číslo 7. Tak zápas bol klasický, veľmi vyrovnaný. Obidve družstva išli na maximum a by som povedal, že celý zápas rozhodla väčšia pripravenosť, lepšia koncentrovanosť
myslím, nášho družstva, ale ináč bolo to vyrovnané a bolo to, myslím, že pre oko diváka jedno dobré derby. Konečne trošku nám to pozvihlo aj sebavedomie po dvoch veľmi nešťastných prehratých zápasoch. Je to konečne zápas a konečne modrí dráci ukázali to, na čo majú. Tak so zápasom sme spokojní. Škoda, že nám ten zápas ušiel možno nejakými našimi takými maličkými chybami, trebárs gól z veľkej ďalky, čo sme dostali. Nevyužili sme 4 šance v poslednej štvrtine, čo nás môžu mrzieť, ale vidíme, že smer, ktorý sme si ako určili a priority, aby chlapci plnili v bazéne, tak sa plňa. Vidíme, že vieme hrať vyrovnanú hru s favoritom a sme spokojní a hrdí na chlapcov. Trošku možno aj sklamanie, ale podali sme dobrý výkon. 10-9 si myslím, že dobrý výsledok. Zahrali mladí hráči takisto. Máme mladšie mužstvo, čiže tento výsledok proti skúsenejšiemu týmu si myslím, že môžeme brať. Bojovali sme. Škoda, že zase sa nám to nepodarilo dotiahnuť do dobrého konca, keď sme vyhrávali 6-3. Takže, ale výkon dobrý. Čakali sme vyrovnaný zápas, potom po našich posledných dvoch vystúpeniach, keď s Bratislavou sme vysoko prehrali, Hornets nás dokázali minule poraziť tiež, tak sme vedeli, že určite to ľahké nebude. Brali sme každú výhru, aj takúto, aká bola. Ešte vlastne sú 4 zápasy v tej nadstavbe, čiže ešte máme máme dvakrát zápas s Novakmi, raz s Bratislavou doma a ešte zase Hornets a potom začína play-off. Tak to už vyzerá, že my skončíme 3., Hornets 4. Pravdepodobne my budeme hrať play-off s Bratislavou, oni s Novakmi. Ja verím, tak predsa vyhrali sme s Novakmi, túto sezónu vyhrali sme už aj s Bratislavou, ja verím, že môžeme ich poraziť a určite nepôjdeme do zápasu, že do semifinále, že ideme prehrať, ideme skúsiť vyhrať, uvidíme, jak tam naladíme formu dovtedy. Každý zápas derby je zaujímavý, ja sa stále teším, že ten divák má zážitok z toho zápasu, vždy sú tam spojené rôzne emócie a tak to bolo aj dnes. Dnes sme podali dobrý výkon ako celé mužstvo a na malých chybičkách sa rozhodovalo o tom, že kto vyhral dnešný zápas. Nie som až taký spokojný, najmä zo začiatku hry, keď som možno mal niektoré také zbrklé momenty. A tak celkovo som rád, že som odohral celý zápas svižne, že necítil som nejakú veľkú únavu. Tak v podstate som po tom zranení som si tak zvážil, že nechcel som riskovať zbytočne cestovať do Grécka a možno opätovne obnoviť to zranenie a by nám ušla, v podstate mne by ušla potom tá play-offová časť. Takže asi tak prioritne som si radšej nechal odpočínuť to rameno a sústrediť sa na to play-off a dneska v podstate vidieť, že to bolo dobré rozhodnutie, pretože to rameno je OK a teším sa na ďalšie zápasy.